V prvom rade by som chcel poďakovať dievčatám za úžasnú sezónu. Vlastne skončila tak, že vlastne sme prehrali len tento jeden zápas. K tomu zápasu len toľko, že myslím, že ho dievčatá nezvládli. Hlavne v hlavách. Veľké možno prehecovanie, veľa chcenia. Niekedy možno menej je viac. A čo ja viem, vlastne sezóna úspešná, škoda tohto jedného zápasu, ale vlastne je to slovenská reprezentácia gro, čiže nemáme sa za čo hanbiť.